Manivý hlas, vnímavý pohľad, neodolateľný šarm. Do hereckého neba pribudla ďalšia hviezda. V piatok ráno zomrel divadelný, filmový a muzikálový herec Leopold Haverl. Okrúhlych 80, ktoré mal oslaviť o pár dní, sa už žiaľ nedožil. Keď sa vrátim, budem mať 100, ja 90, tak si spolu zapálime, dobre? Sľub, ktorý dal pred necelými 4 mesiacmi, už Leopold Haverl nesplní. Nie, že by nechcel, no pozvanie do hereckého neba prišlo náhle a nečakane. Šťastie sa len zatrbliece a už sa s ním lúčiš. Myslím, že som tu už bol. Šťastena vybrala pre chlapca túžiaceho po kariére muzikanta či dokonca kominára inú cestu. A mám vôbec rád vôňu divadla a vôňu človeka. Nádherná, tajomná, čistá a vzájomná, tak láska narastá a človek málo jej má. Ja som plný lásky ku všetkému. Divadlo miloval a ono milovalo jeho. Takto si na Hafiho spomínajú jeho hereckí kolegovia. Veľký kamarát, profesionál a pekný chlapec to bol. Voňal tou človečinou. Bol z tej kategórie hercov, ktorý sa nedíval na kravatu, ale díval sa do očí. A ticho. Také ticho, že počujete mráz. On hovoril vždy, že si nenašetril dosť na odpustky, preto musí zlé skutky zahrabávať dobrými. Ja som tiež kedysi chcel liečiť svet. A sám som sa nakazil. Bol nesmierne pokorný. Nesmierne pokorný voči životu, voči svojej práci. Všetko je tu. Dopísal som záznam o našich hriechoch. Ťažko sa mi hovorí, mám hrču v krku, ale myslím si, že v ňom tá šibalská dušička driemala. Mal rád také tie drobné, krásne úniky herecké, ktoré ako neboli naštudované, nacvičené a pripravené. A Hafi to mal rád. Myslím, že to bol taký náš Gerard Philipp a teraz už bol taký, čo, Laurence Olivier. Nuž, bratia, od dnešného dňa sme ako 3 ohnívká v reťazi. On sa učil veľmi od pána Machatu, pána Divarboru, hercov skvelých a ja som sa snažil učiť aj od neho. S ním na javisku sa nič nemohlo stať, pretože sme jeden druhého podržali. Dosky Slovenského národného divadla boli jeho druhým domovom takmer polstoročie. Na javisku stál až do konca. Naposledy ako notár v hre Bačova žena ešte 23. januára. Perfektný herec a ešte sa stále s tým neviem vyrovnať, že už nie je medzi nami. Ja som ho celý život milovala. Krásny hlas, jedna z najväčších osobností slovenského herectva. Je to veľká strata pre slovenskú kultúru. Z neho vyžarovalo ľudské teplo, diváci to cítili na javisku, takže vždy, keď vyšiel na javisku, už hneď sa rozohriali. Je to môj viac ako 50-ročný priateľ. Sčítaný, inteligentný, plný humoru, môj sused. Nezabudnutelné sú aj jeho muzikálové, filmové a televízne postavy, aj na našej obrazovke. Dožiť sa požehnaného veku znamená vidieť, ako odchádzajú priatelia. Vieš, Magduška, ja som si za tie roky u teba vyslúžil najmenej 100-krát nebo. Stavme sa, že nie. Stavme sa, že áno. Stavme sa, že nie. Stavme sa, že áno. Figu Borovú. Ja som ešte povedala, Hafi, vidíme sa na tvojej 80-ke, si 80-tník. Tak to bolo náš posledný rozhovor. Takto poletíme do nebička, tak? Hafi, šťastný let. Ďakujem ti veľmi pekne. Dúfam, že sa zidíme a že si tam ešte zahráme. Tak, Hafi? Okrúhleho jubilea by sa Leopold Haverl dožil o 9 dní. Symbolický spomienkový pozdrav k 80-tinám posielame do hereckého neba aj my.
Thank you very much. Zábavka, ktorá môže dopadnúť tragicky. Predstava, že teraz by sa to stalo, tak to sú šoky. To môže človek postarší, ak ja infarkt dostať z toho. Kebyže to môj priateľ, tak by som ho asi zabila. Ľudské nešťastie je najväčšia zábava. Sledujte nás aj